Väčšinu z nás asi napadne ako prvé pri zmienke o detskom domove ľútosť. Ľútosť nad životom detí a nad ich osudom. My sme navštívili detský domov v Necpaloch pri Martine a pýtali sme sa na život v takejto inštitúcii. To, ako sa sem deti dostávajú, sme sa spýtali riaditeľky domova Janky Žilinskej. Úrad práce, sociálne veci v každom okrese. My sme detský domov, ktorý sa špecifikuje na deti od 3 rokov do 18, ale keď je súrodenská skupina, tak aj menšie deti bereme, netrháme súrodencov. My sme detský domov rodinného typu, ale nehrobíme ako robíme, stále sme ako detský domov. V detskom domove sa nachádza okolo 50 detí vo veku 6 až 25 rokov. Deti sú rozdelené do skupín, kde sa učia základným návykom rodiny. Jedna skupina je 10 detí a 5 pracovníkov sa nepretržite stará o deti. Každá tá ruka predstavuje jednu rodinu, čo sú profirodiny, alebo predstavujú vlastne skupiny. Hej? Ich tetu, kto sa tam nachádza, tu je pani riaditeľka a tu sú už jednotlivé rodiny. Samostatná skupina je samostatná ekonomická jednotka, má vlastný rozpočet a na tejto skupine tých 10 detí má stále bývanie. Oni sa snažia, aby sa deti nesťahovali a takisto aj pracovníci sú stabilní na tejto skupine. Má 10 detí a v košíku potravín na celý deň. Na vlastne spolu žijú. Ak by ste aj vy chceli pomôcť detskému domovu v Necpaloch, môžete tak urobiť tým, že prispiejete 2% z vašej dane. Pre televíziu Mediamatika Miroslava Poláková.